Každý detail Samsung QLED TV bol navrhnutý pre váš dokonalý divácky zážitok. A to sa týka nastavenia televízora aj jeho inštalácie. Pri umiestnení televízora na stenu tak nevznikne takmer žiadna rušivá medzera. Vďaka riešeniu One Invisible Connection sa tiež vyhnete zapojeniu viacerých káblov. Postačí vám jediný, ktorý zaistí napájanie televízora. Všetky pripojené zariadenia môžu navyše zostať ukryté. Štýl vášho interiéru tak nič nenaruší. A uvidíte len perfektnú obrazovku QLED TV. S režimom Ambient Mode, ktorý premení čiernu obrazovku televízora na umelecké dielo alebo inteligentný displej, sa televízor stane vkusnou a prirodzenou súčasťou vašej domácnosti. Vyzerá skvele zapnutý aj vypnutý. A je nádherný z každého uhla aj pri umiestnení na stojan. Vychutnajte si náš najlepší televízor navrhnutý pre váš ničím nerušený zážitok. Neuvidíte nič iné. QLED TV.